som Martin a môžete ma poznať ako Mr. Freaka. Zdravím, moje meno je introvert z portálu multiverzum.sk a chceli by som nás pozvať na tretiu komiksovú session, Na ktoré budem prednášať ja. konkrétne on. A bude sa jednať o prednášku o tímovke Suicide Squad od stanoviska DC. To je tá kopírka Guardians of Galaxy však. Takže komiksová session číslo 3 o predajne Fantastic 26.7. na Hejdukovej. Vidíme sa. A Marveláci, dojdite aj vy, nebláznite.